Jak hodnotíš celú sezónu a hlavne štvrťfinálovú sériu s Košicami? Keď sa pozriem na túto sezónu z globálneho aspektu... Tak mali sme ťažšie obdobia, mali sme krajšie obdobia, no a myslím si, že v konečnom dôsledku sme spravili maximum, čo bolo v našich silách a myslím, že aj ľudia to videli a cítili to z nás, že dali sme to všetko a tým pádom môžem povedať, že môžeme byť o sebe spokojní. Ty ako bývalý košický hráč, jak sa ti hralo proti bývalým spoluhráčom? Mala tá séria pre teba špecifický náboj? Tak bolo to trošku špecifické samozrejme, lebo veď hral som tam 4 roky, tých chlapcov poznám všetkých, takže určite je to iné, ako keď hráte proti niekomu, s kým nemáte nejaké takéto väzby. Čo sa týka budúcnosti, vedel by si predstaviť, že aj ďalšiu sezónu odohráš v Piešťanoch? Ešte je skoro hovoriť? V tomto momente ešte si myslím, že je predčasné riešiť, že čo bude na ďalšiu sezónu, ale samozrejme nevylučujem nič.